Dal jsem si takovou improvizovanou faklu. Tak to z vrchu vlastně naštěpíte, rozdělíte ju na čtyři části, něco jako švédskou svěcu, když robíte, ale nepotiahnete to úplně do konce, ale také výšky potřebujete a potom tam dáte kusy borovicového dřeva. Toto je borovicové drevo odrezané pri kmeni, čo bol konár taký starší, trošku vlhký, tak na to chytí. Tu je brezová kôra, vravím tie štiepky trošku borovicové, čo mi ostali, tak sa tam nastrkajú. A ešte sa to sekerou trošku, tuto také pielinky, tieto 4 časti sekajú, aby to lepšie chytilo. Až to treba zaviť. Tu už sa fakla nebola úplne suchá, tak sa musela v ohni zaviť, ale borovicové drevo je super na to. Takto keď ich spravíte 5-6, tak vám spravia celkom pekné svetlo, osvetlia večer tábor. Dá sa veľmi rýchlo spraviť, ak máte materiály. Rozvravím, dosť je vlhký les, neviem koľko dní po sebe pršalo, takže aj keď je to konár zo stromu z vrchu, aj tak bol trošku navlhnutý, ale funguje dobre v podstate. Stále tá fakla pekne horí.